V tomto videu si ideme vyskúšať ďalší zaujímavý spôsob sčítania, alebo teda čím si môžeme pomôcť, keď chceme sčítať dve čísla. No ja tu mám teda príklad 5 plus 68. Ten spôsob sčítania, ktorý vám idem ukázať, je samozrejme len jeden z mnohých spôsobov sčítania, ktoré môžete používať. Je už na vás, ktorý si vyberiete. Tento je možno vhodný, ako uvidíte, ak chceme sčítať niečo rýchlo v hlave. Napríklad, mám nákup za 68 centov a chcel by som si prikúpiť ešte niečo, čo stojí 5 centov. Koľko ma bude tento nákup stáť a potrebujem si to rýchlo v hlave spočítať. Tak poďme na to. Máme teda 5 plus 68. Ja keď vidím 68, ku ktorej idem niečo pričítavať, tak si poviem, ach, keby som mal dvojku, keby tu nebola 5, ale bola by tu dvojka, pretože 68 plus 2 sa rovná 70, čo je veľmi jednoduché vypočítať z hlavy. My to vlastne môžeme dosiahnuť, totiž ja si túto našu 5 môžem rozdeliť alebo rozbiť, ak si to tak chcete predstaviť, na 3 plus 2. 3 plus 2. Teda táto naša 5, ktorá sa nachádza tu, a môžeme si ju predstaviť ako 3 plus 2. S našou 68 sa nič nedieje, nechávam si ju tu. Čo môžem robiť ďalej, je, že teda tak, ako som to presne chcel, aby som mal dvojku, ktorú by som pričítal k našej 68, tak ju aj mám. A ja si to teda prepíšem a dám si 3 plus 2, 3 plus 2. Ak sa vám to zdá veľmi jednoduché, tak je to preto, že áno, je to veľmi jednoduché. Ja skôr tak akoby detailne rozpisujem kroky, ktoré si môžete predstaviť v hlave, aby ste to veľmi rýchlo vedeli sčítať. No a to, čo spravím teraz, je, že toto naše 2 plus 68 si dám do zátvorky, pretože to by som chcel sčítať. To je presne to, čo som chcel spraviť na začiatku. A budem mať teda 3 plus. A 68 plus 2 je jednoduché, to sa rovná 70. No už jediné, čo potrebujem sčítať, je 3 plus 70, čo sa samozrejme bude rovnať 73. Ako vidíte, tento spôsob je naozaj jednoduchý. Ešte raz si ho prejdime. Takže ak máme nejaké jednociferné číslo, dvojciferné číslo napríklad, môžeme si predstaviť, že toto naše jednociferné číslo, ako by som si rozbil na trojku a dvojku, aby sa mi jednoduchšie pričítavalo k môjmu dvojcifernému číslu. A teda mal som v hlave, som si vypočítal 68 plus 2 sa bude rovnať 70 a potom 70 ešte mi zostali 3 z tejto našej rozbitej peťky a teda bude mať 73. Môžete si to predstaviť napríklad takto, alebo čo je možno ešte jednoduchšie, môžete si to predstaviť aj na číselné osy. Ja si len nakreslím tak veľmi rýchlo číselnú os a niečo si na nej poznačujem, povedzme ešte trochu a ešte trochu. No a ja som začínal na našej 68, čiže tá 68 bola napríklad tu. No a ja som dostal za úlohu pričítať k tejto našej 68 5. A čo si, aspoň teda ako si ja v hlave takéto príklady počítam, je, že si presne poviem v podstate presne to, čo sme mali tu. K 68 pričítavam, najprv by som chcel poskočiť o 2, o 1 a 2, aby som sa dostal na číslo 70. Na číslo 70. Čiže najprv som poskočil akoby o 2. No a ešte z tej 5 mi samozrejme zostávajú 3, takže potrebujem skočiť ešte o 3 doprava, takže plus 3, aby som sa dostal na naše číslo 73. Takže, aspoň teda mne toto veľmi pomáha, keď sa mne niekto spýta, koľko je 68 plus 5, tak si v hlave predstavím, že idem skákať na číselné osy od 68 doprava, viem, že musím skočiť o 2, aby som sa dostal na 70, a potom ešte koľko mi zostalo z tejto našej 5, o koľko ešte musím poskočiť doprava, a je to teda 3.